Takže ja vás vítam u ďalšieho videa z Minecraftu. Viem, že poslednú dobu dlhšie nebol, lebo sa mi zrušil server, ja som to zabudol uložiť. A máme tu nový svet, bol som že niečo málo ťažiť. Vidíte, mám v tomto nejaké veci. Prepačte. Spodná mi kamera. Takže mám tu sklad zatiaľ, tu mám nejaké cenné veci, ako veľa železa, veľa redstone a také veci. Obnovil som si tú sugarcane farmu, ktorú mám tu a funguje úplne v pohode. Vy ste už to videli, jak som stával v minulých dieloch a video bude asi 13 minútové alebo 12 a neviem, čo som viac povedal, alebo čo by ste chceli viac vidieť, Call of Duty alebo Minecraft, lebo mne to stačí povedať, ja to natočím. A ideme čo vykraftiť. Ako schody, tak. A tie si dáme. Ten dom je len taký provizorný, vlastne nemám veľa času stavať, keď som mal veľa času s tým Call of Duty. Nie, urobíme si také tu. Tak. Tak. A keď tak mi niekto poradí, ako stiahnuť kytáčko, ako San Andreas. Tu je dobré. My sa pôjdeme vyspať. A v tomto dieli si pôjdeme... Počkaj, mám tu niečo. Mám tu obsidian. Dobre, tak počkaj, mám tu nejaké tie košky. Nemám. Počkaj, robíme si papiere. A pôjdeme asi dneska zabíjať kravy. Lebo nemáme žiadne... Tak, a to je koža. Tak myslím, že pôjdeme stavať asi to enchanting room. Tak nič, ideme hľadať kravy. Ale to som sa zabudol urobiť. Takže keď pôjdeme späť, tak si ho... Čo to je? Ale to sú skudovia. Čo to je? To z neho proste laguje. Nevidíte sa tam nejaké kravy? Ale bez kráv nebude bardzo veľa tých srandy. Ale budem sa vedávať, čo mi nemám tie kravy potom zdrejší nejak. Dobre, a ideme. Tak, sami. Tak. Dneska budeme asi začať staviať. Predpokladám. A pôjdeme staviať. Počkaj, som pozrieť, či to je, ako mám zeleninu. A pôjdeme staviať asi ohrádky. A mám tu vajíčka. To si tiež hodí. Mám aj semienka, dúfam. Jo, mám. Dobre, bereme drevo a ideme stavať farmu na sliepky. Ktorú budeme dnesko Tak. Veľa budeme potrebovať tých stykov. Počkať. No, dvojklik. Tak, balíčky. Počkajte, jak sa to kraftilo. A to ploty sa to skrafti trošku ináč. Máme 52, takže... Tak. Hop. Tak.
Tak. Počkej, to sú fastgatey. To poplietol. Však prečo nie? No, stačiť. Hop. Tak 13. Hop. Tak, konečne mám fence. Dobre, ideme staviať už. Také. Tak ideme staviať. Farmu si urobíme asi tak, kde to je z bieleho dreva. Tak, a tú farmu si urobíme tu. Tu mám taká malá farma. Tak. Tak. A tu bude to ohrádka, ktorú som si zase zabudol urobiť, však prečo nie? Počkej, že ak dlho natáčame? 6 minút. Málo. Dobre, ideme ešte počkať. Ne, to som nechcel. Tak je ten fence gate. Tak. Dobre, mám fence gate. What? Nemotora. Dobre, budeme mať konečne farmu. Ale... No. Tak, ideme hádzať vajíčka. No, jedna zo 16, to je super. 2. 3. Tak, poďme. Slepičky. Ja vezmem butón, keď sú také malé. Ešte to je naša farma na sliepky. Taká malá, ale dá sa. Ideme ťažiť trošku uhlia. Kto by chcel Call of Duty, tak nech napíše do komentárov, a kto nemá zájem, tak nech povie, že ako hru chce, aby som natáčal, aj natočím. Ale nech to nie taká, na ktorú nepoznám. Ja poznám také Call of Duty, Medal of Honor. Napríklad mám v počítači ešte Hitmana, aj The Walking Dead, keby ste chceli, ale to musíte si napísať do komentárov. A uvidíme, že koľko tam bude tých komentárov a uvidíme, že čo natočíme. Kto koľko by chcel, takže to je jedno. Tu dieru musím dať zarobiť. Dobre, my tu ideme vrátiť. Toto, papiere. Tak drevo teraz, tak. Ideme vrátiť veci z nejedru. Už som tam aj bol. V tom starom byte, to som dačo... Nie, no jak to poviem. Ja som mal už tie veci, len som sa ešte presťahoval, to som ho vyťažil, ale bol som tam. Tak tu si odložíme koula. Tak. A počkaj, my máme šípy, ale nemáme tie pierka. To je najlepšie. Ale... Ja som vedel, že tu bude enchanting room. Počkaj, či to tu bude. Počkaj, že jak dlho natáčame? 9 minút. Počkaj. Tak v tomto dieli by som ešte chcel doťažiť toto. A videli ste, jak stavím ja tie ohrádky. Nie je to nič moc, ale vidíte. Ťažíme. Takže vážne si vyberte do komentáru, čo by ste chceli a ja to natočím. Alebo napríklad aj Happy Wheels by som natáčal, kebyže vás to chytí tá séria. To ja neviem, čo by som už mohol natáčať, ale
sa vám moje videá páčili, dajte like a keď nie, to nevadí. A keď tak, napíšte do tých komentárov, že či by ste chceli fakt, že mám natáčať hry, alebo nemám vôbec natáčať. Si to vyberte. V ďalšom dieli budeme pravdepodobne toto čo robíš s týmto tu. Takže ďakujem, že ste pozreli tento diel a čaute.